dneska vám prinášam answer and question, kde bude to z ďalších dielov, takže poďme priamo k veci. Prvá otázka. Servus, tu je Marek zo Žiliny. Chcel by som sa ťa spýtať, prečo nepoužívaš kreatín, ale kreatínovú zmes a ešte, že podľa čoho určujú vo fitness víťaza, keďže skoro všetci majú taký istý objem svalov. Takže zdravím ťa, Marek zo Žiliny. Takže to je prvá otázka. Kreatínovú zmes využívam hlavne kvôli tomu, pretože kreatínovej zmesi je okrem kreatínu väčšinou aj mnoho iných foriem, ako aj aminokyseliny, sú tam rôzne no-boostery, čo ťa do tréningu nabudia, už tam pridávajú rôzne lipotropné látky. Ide len o to, že koľko máš dostupných financií. V konečnom dôsledku sa ti oplatí lepšie kúpiť kreatínovú zmes, ktorá je vyspelejšia a lepšie technologicky spracovaná, tie suroviny synergicky pracujú, ako kúpiť samostatne kreatín monohydrát, kde ho musíš využívať v adekvátnu dobu a samozrejme s tekutinami alebo v stave, akom je nutná, aby sa maximálne využila v organizme. Preto ti odporúčam predovšetkým radšej si kúp kreatínovú zmes, kde je okrem kreatínových zmesí aj iná vec, ako napríklad Super Pump Max, napríklad to je od Gaspari Nutrition, potom je tu napríklad Neurocore, tam už to nie je o báze kreatínovej zmesi, ale je tam taktiež kreatín, alebo napríklad Nanovapor, to je z tých starších od rody Muscle-Techu, alebo ti môžem spomenúť napríklad nejaký Transix od Skytechu. Na výber máš mnoho produktov, iné ma nenapadajú, ale odporúčam ti viac zložkový. A o fitnesse, neviem či myslíš fitness ako taký alebo kulturistiku, vo fitnesse určujú víťaza na základe toho, akú má dispozíciu, symetriu postavy, eleganciu svalov. Vo fitnesse ako takom sa neuplatňujú extrémne vyrysovanie, ale dbá sa predovšetkým na tú zdravý výzor a hlavne sa tam hodnotí zostava, ktorá je prevedená v rôzne akrobatické prvky. Ak si myslíš kulturistiku ako takú, tak tam už ide o detaily, ktoré ty s voľným okom nedokážeš zbadať ako laik, ale ako odborníci dokážu zbadať rozdiely, ktoré hrajú roli víťaza. Ale samozrejme sú tam aj iné aspekty ako politické vlohy, samozrejme nejakí sponzori, ktorí zastupujú toho športovca, čiže je tam tá politická hra, samozrejme nielen to určuje víťaza, ale aj jeho vlastnosti a danosti a hlavne ako výzorovo pôsobí, ale pomôže aj to k tomu, aby zvíťazil. Preto sa mnohokedy stretávame s kontroverznými názormi, že mal vyhrať ten alebo onen. Takže ďalšia otázka, nazdar Igor, chcem sa ťa spýtať na tvoj kardiotréning, aké cviky zaraďuješ do kardiotréningu, ako často cvičiť kardiotréning u začiatočníkov, mierne pokročilých. Ako dlho mal trvať približne, keď máš kardiotréningu zahrnuté aj plávanie, aké suplementy zaraďuješ pred a po kardiotréningu. S pozdravom Roman, vopred ďakujem za odpoveď. Takže môj kardiotréning zaraďujem, či som v objemovej fáze alebo v dietnej fáze, vždy ráno. Ráno predovšetkým kvôli tomu, pretože telo po spánku má nízku hladinu cukru v krvi, čo znamená, že telo využíva energiu pre všetkých tukových zásob, ešte tam nie je prijatá potrava. Samozrejme, vtedy má ten efekt spaľovania najvyšší. Ja z pravidla bicyklujem a či objeme, či diete, no záleží to samozrejme od formy, zhruba tých 40-50 minút denne, a 10 minút pred cvičením v rámci zahrievania, čiže zhruba tých 60 minút za deň. Ono tam ide o to, aby snažím sa udržať čo najlepšej forme, priberať výživu mám dostatočne kalorickú, pridávam si postupne kalórie, aby som nepriberal markantne, ale postupne, čiže v každom týždni si pridám nejaké to množstvo potravy navyše, aby tá váha trošku stúpala nahore. A keď nie, stojí zbalám na sebe, či som pribral tuk, či nie, či svaly sa strácajú. Samozrejme pred a pod kardiotréningu treba zaraďovať obranné aminokyseliny, a to sú BCAA. Ako ich určite poznáš, BCAA sú esenciálne aminokyseliny, ktoré si telo samo nevie vytvoriť, musíme ho dodávať do tela umelo.
Sú to tri najdôležitejšie aminokyseliny, z ktorých najdôležitejšia je leucín, lebo je najviac anabolická. Pred kardiotréningom zhruba 5 až 10 g BCAA, záleží od váhy, od hmotnosti. Po 90 kg by som dával len 5 až 6 g, na 90 kg, nad 100 kg by som sa už povedal pri tých 10 gramoch predaj po tréningu. A kardiotréning nezáleží od vyspelosti športovca, je to predovšetkým o tom, či športovec sa snaží držať formu, alebo chce výrazne priberať, alebo sa niekam ženie, takže to kardio nezaradí, aby tá váha stúpala rýchlejšie. A kardiotréning približne trvať, no je to individuálna záležitosť, ale odporúčam na začiatok každému začať zhruba tých 30 minút, myslím, že bude stačiť a viac by aj nebolo treba. A potom postupom času uvidíš, či je 30 minút málo, či sa tá váha hýbe tým smerom, kam chceš. Čau Igor, chcel by som sa spýtať, akú značku preferuješ BCAA a aké máš s nimi skúsenosti? No BCAA preferujem predovšetkým. Mám veľmi dlhodobo odskúšané práškové BCAčky, som s tým nadmieru spokojný. Nezaťažujú mi tráviaci trakt zbytočne tobolkami a kapslami, tabletkami. Tráviacím traktom to prechádza i hneď, strebáva sa to okamžite, prášková forma ideálna. Myslím si, že je najúčinnejšia zo všetkých foriem. Využívam od BSN Amino X, bol to nedávno nový produkt, odkedy ho užívam, som s ním nadmieru spokojný. O pár chvíľ budem skúšať aj ďalší produkt LG Science BC plus EAA, či BCAčka plus esenciálne aminokyseliny. Som s BCAčkami spokojný a odporúčam ti na Slovenskej republike navštíviť stránku www.protein.sk, nájdeš tam dostatočné množstvo, alebo stačí napísať na fóre v sekcii recenzie produktov, o akú značku máš záujem, aké sú tam skúsenosti, poskytneme ti rady. Alebo ak si z Českej republiky, môžeš si zakúpiť kvalitné výrobky a suplementy na stránke Actin.cz, ktorá má samozrejme e-shopovú podstránku e-shop.actin.cz. Tam ti taktiež veľmi radi pomôžu odborníci, napríklad Jan Saha, je to vyštudovaný, inteligentný človek, ktorý ti poskytne rady, ako sa máš a nemáš stravovať určite. Ahoj Igor, moc by som chcel poprosiť, aby si mi odpovedal na moju otázku mailem, nebo je to videoblogu na YouTube, či to patrí ešte k tej vyššej otázke. Takže posledná otázka je, mám dva dotazy. První, mám akné, v dobe, kdy cvičím sa mi zhoršia, v dobe, kdy mám tréning pokoj, mám akné, žiť spokoj. Vím, že cvičím, tak se potím, stimuluji nervovou soustavu, hormony má to vliv. Chci se zeptat, proč kulturisté nemají akné, když berou velké množství látek, které jim pomáhají růst, a nemyslím si tím jen hormony. Z fotek, který si mi svého času v Facebooku měl akné, jak si to řešil. Takže k prvej otázke, na akné využívam, keďže to je taká neliečiteľná forma, cystické akné, ktoré je hĺbkové, používam Legroacutan, je to kortikoid. Je to jediná možnosť, ako tie uhry sťahovať, pretože mne sa podkožný mas tvorí aj v nadmernom množstve, aj v mladosti, že som mal z akné furt problémy. Mnohí kulturisti sú pod dohľadom špičkových lekárov, špičkových prístrojov, ktoré im vedia všetko vyladiť natoľko dokonalo, tie dávky vitamínov, suplementov a liekov, že to akné nemá šancu preraziť a pri takých dávkach. Samozrejme nájdu sa tam výnimky, že tam zvykneš vidieť, napríklad ja som videl aj u Denisa Wolfa, že má nejaké problémy, dokonca aj Phil Heath, na jeho pleti boli badateľné nejaké tie výrážky. Ale myslím si, že nič hrozné to nie je, pokiaľ užívaš lieky, ktoré bránia k tomu vzniku akné a sú takého vyššieho rangu.
Druhá otázka, jedná sa o mi to, že když som konzultoval své sportovní úmysly se sportovním doktorem, tam mi nedoporučoval vyšší množství bielkovín z důvodu jejich možného negatívneho vlivu na ledviny. Mám 82 kg a pro nárůst motiv bych měl mít aspoň o 2,5 kg víc. Kdyby ledviny nějak namáhané byly, sledujem Mariuše Doneho, který počíš sledujem dokázal to už pripravil. Odvodňoval s 15 litrami vody, nevím, jak je to možný. Takže k druhej otázke. Mnoho názorov sa rozchádza v príjmoch bielkovín s doktormi a s vrcholovými športovcami. Samozrejme, ja som tiež odporca toho, čo tvrdia doktori, pretože príjem 2 gramy bielkovín pre 100-kilového kulturistu, ktorý má špičkovú kvalitu, alebo 130-kilového kulturistu, ako napríklad Jay Cutler bol kedysi, teraz je schudnutý, alebo Phil Heath, alebo Flex Wheeler, Dorian Yates, Marcus Haley, alebo Quincy Taylor, ktorý dokonca má objem okolo 160 kg, Kai Green, ktorý tiež dosahuje hmotnosť približne 150 kg. Takže sú to množstva bielkovín adekvátne záťaži, ktorú podáš. Či si musíš dávať také množstvo bielkovín, ktoré aj pri namáhavej činnosti je dostatočné na to, aby tvoje telo malo dostatočné množstvo výživy. To znamená, že tvoje telo musí mať určitú zásobu bielkovín navyše, ktoré využíva ako energiu, pretože ono si automaticky sťahuje nejaké množstvo aj z energie z bielkovín. Avšak ale keď ty máš tú zásobu, tak to množstvo, ktoré ty chceš na ten rast svalovej hmoty, je mimo tej zásoby, čiže z tej zásoby sa nečerpá, čiže máš ideálne množstvo pre ideálne podmienky pre rast. Tým si chcem len povedať to, že ideálne množstvo, môj názor a názor mnohých iných športových kulturistov alebo aj odborníkov je, myslím si, že 2,5 gramu až 3 gramy je množstvo, ktoré je zdolateľné a s ladvinami by si problémy mať nemá, lebo ladviny ti trpia aj z toho, že piješ veľa vody, piješ veľa minerálov, Coca-Coly, piješ alkoholické nápoje. A to nehovorím o tom, čo to spôsobuje alkohol. Takže myslím si, že zvýšené množstvo bielkovín, ktoré je prirodzené pre to telo oproti alkoholu, má v tomto prípade nulový dopad na vplyv ladvín, čiže ty sa bať, myslím, že nemusí. Tvoje obavy sú absolútne zbytočné k tomuto. A Mariuš Done mal problém s ladvinami a vypil 15, ja osobne ti poviem, že ja osobne som pil pred súťažnou období týždeň pred súťažou, pondelok to bolo 12 litrov vody, útorok to bolo 15 až 17 litrov vody, stredu to bolo 20 litrov až 22 litrov vody. Štvrtok to bol už len 1,5 až 2 litre a piatok už som prijímal tekutiny len z ovocia, melón, pomaranče a sobota nič. Išlo o to, aby telo, áno, tie ladviny v tomto prípade dostali riadny záver, pretože to množstvo tekutín, to je príjme, ide. Čiže ono ti to stále vychádzalo von z tela, zbavovala si sa tej tekutiny, ale to je len krátkodobý náraz na tie ladviny, čiže nespôsobí ti to žiadne dlhodobé poškodenie. Čiže v tomto zmysle, a tie ladviny u Mariuša Doneho, neviem, aké tam boli tie hlavné dôvody, čiže je to jeden z mnoha, ktorý môže trpeť. Možno trpím tým aj ja, možno práve ty, možno práve vy, čo to pozeráte, ale to sú veci, ktoré sú a vždy budú. Takže toto je k ďalšiemu dielu Question and Answer. Lúčim sa s vami, ďalší diel natočím za pár chvíľ. Dúfam, že sa vám ľúbil, dúfam, že som pomohol tým, ktorí mi kládli otázky. Verím, že mi otázky budete klásť aj naďalej. Nájdete ma na igorileš@gmail.com alebo igorileš fan stránka na Facebooku, kde mi môžete taktiež napísať, alebo môj oficiálny nick, ktorý už nepoužívam na Facebooku, je Sick Intensity, taktiež môžete napísať. Takže to je všetko, ďakujem vám za sledovanie, majte sa.